Tento príbeh je o tom, kde sú ľudské hranice. Ležia ďaleko. Ďaleko za tým, čo si myslíme, že je naše maximum. Tento príbeh je o tom, čoho je človek schopný. Akého nemysliteľného až nadprirodzeného výkonu. Tento príbeh je o siahnutí si na úplné dno. Tento príbeh je o tom, ako štyria muži podali výkon storočia. Tento príbeh je o neprekonanom. Tento príbeh je o človeku proti prírode a odohral sa ako inak na najvyššej hore sveta Mount Evereste. Tento príbeh je o tragickom a neobjasnenom konci štyroch mužov. Je o tom, ako vyhral aj človek, aj hora. Je to jeden z najzaujímavejších skutočných príbehov, ktoré som vám prezentoval. A preto mi je cťou dodať, že tento príbeh je o slovenských horolezcoch. Prv je potrebná výzva. Ešte predtým, ako sa štvorica horolezcov pustila do najťažšieho výstupu, aký kedy absolvovali, bolo potrebné, aby sa z toho stala skutočná výzva. Niečo nemysliteľné. Niečo, čo ostatní považovali za nemožné. A to trasa, po ktorej sa štvorica vydala, skutočne bola. Horolezci v tej dobe v 70. a 80. rokoch pokorovali a liezli na miesta, na ktoré sa predtým nikto neodvážil. Svetovo uznávaní horolezci zdolávali prvovýstupy a posúvali limity a hranice ďalej. Štvorica slovenských horolezcov chcela ešte niečo viac. Najťažšia a najsmrteľnejšia stena najvyššej hory sveta je juhozápadná stena hory Mount Everest. Everest bol už dávno zdolaný z niekoľkých strán, keď horolezci uviazli na južnej stene, ktorú sa dlhé roky nikomu nepodarilo zdolať. Prebehlo niekoľko neúspešných pokusov o zdolanie tejto steny. Väčšina z nich skončila veľmi skoro a svetové špičky horolezectva sa nedostali ani cez skalný previs, ktorý je vstupnou bránou nad zónu smrti. Ako prví sa pod juhozápadnú stenu Everestu dostali Japonci v roku 1969. Neúspešne. Zlyhali pred prvou veľkou výzvou skalným previsom. Nasledovali roky, kedy sa veľa medzinárodných expedícií pokúšalo dostať touto cestou na vrchol. Každá jedna neúspešná. Za tie roky stenu nikto nepokoril a zobrala si veľa životov. V roku 1972 sa po túto stenu dostal aj Bonington, avšak vrchol nedosiahol. No ako sám tvrdí, veľa ho to naučilo a vďaka neúspechu vedel, čo má robiť, aby stenu zdolal. Dospel k záveru, že jediný spôsob, ako zdolať túto stenu, je veľký tím ľudí a šerpov. Naozaj veľký. Tak veľký, aby pás ľudí plynule doplňal tábory zásobami. Istil a napájal lana nielen na výstup, ale aj zostup, tak aby sa vyčerpaní ľudia mohli striedať s čerstvými. Potrebovali množstvo umelého kyslíka a stenu teda bude potrebné zdolať ťažkým expedičným štýlom. V roku 1975 zdolal južnú stenu Everestu Chris Bonington so svojím tímom tak, ako plánoval, s veľkým expedičným tímom, podporou kyslíka a expedičným štýlom. Stalo ich to naozaj veľa a aj napriek obrovskému tímu, zásobám a plánovaniu dosiahli vrchol Everestu len tak. Bonington na vrchole sebavedomo vyhlásil, že zdolať túto stenu alpským štýlom s malým tímom je nemožné. Doslova povedal nemožné, za týmto tvrdením si aj stál. A výzva bola na svete. Malý 7-členný tím, 4 horolezci, lekár, spojovateľ a vedúci expedície Ivan Fiala si povedali, že premenia nemožné na zdolané. A toto prvenstvo pripíšu slovenským horolezcom, vtedajšiemu Československu. A ako znela teda výzva? Bonington bol prvýkrát na výstupe neúspešný a druhýkrát ho zdolal expedičným štýlom
s tímom čítajúcim desiatky ľudí. Expedícia to bola aj tak nesmierne náročná a takmer sa nezdarila. Pri pokuse o druhé zdolanie vrcholu zahynul jeden z členov Boningtonovej expedície, Mick Burky. Táto cesta dostala jasný názov Hardway alebo Boningtonova cesta. Po zdolaní vrcholu Bonington vyhlásil, že alpským štýlom bez veľkého tímu a podpory kyslíka je nemožné, aby niekto zdolal túto cestu a vrchol. Nemožné. Výzva znela jasne a plán bol ešte jasnejší. Štyria horolezci vystúpia Boningtonovou cestou alpským štýlom a bez podpory kyslíka až na vrchol Mount Everestu. Výzva mala hneď niekoľko prekážok. Tou prvou bolo samozrejme to, že podľa toho, kto vrchol zdolal, to bolo v tomto prípade nemožné. Druhý problém bol desivejší. Ak sa štyrom horolezcom podarí prekonať kamennú bariéru, existuje už len jedna cesta a tá vedie na vrchol. Zlaniť späť nebudú vedieť. Alpským štýlom a počet horolezcov totiž to znemožní návrat a umiestnenie zlaňovacích klinov a lán. Toto je naozaj riskantné a desivé. Už len to, že ak sa za skalnatý pás dostanú, majú len jednu možnosť, ísť na vrchol. A musia to dokázať, inak zomru. Vzhľadom na to, že väčšina horolezeckej elity tvrdila, že je nemožné dosiahnuť to alpsky v tak malom tíme, prelezenie skalnatého pásu je takmer samovražedný čin. Navyše sa môže stať aj nepredvídateľná situácia, ako napríklad zlé počasie či zranenie, avšak horolezci nebudú mať možnosť návratu. Je to jednosmerná cesta. Za skalnatým previsom môžu ísť už len hore, alebo skočiť dole. Plán. Dušan Becík, Peter Božík, Jaroslav Jaško a Jozef Just. Štvorica, ktorá mala za cieľ zdolať Everest nemožnou cestou. Ich odhodlanie nezastavilo ani vedomie nebezpečia a až samovražednej misie, ktorú si zobrali za úlohu. Boli mladí, plní síl a odhodlania. Boli špičkou, ktorá zdolávala svetové hory, v ktorých si pripisovali množstvo prvenstiev. Možno práve toto im zatienilo pohľad na cestu. Božík dokonca spomínal, že ak mu budú síly stačiť, zdolá traverzou z vrcholu Everestu vrchol Lhoce. Tým sa skladal z čisto bratislavského zoskupenia najlepších slovenských horolezcov vo vtedajšom Československu. Tým štyroch horolezcov doplňal vedúci expedície a zda najznámejší slovenský horolezec Ivan Fiala, ktorý zostal v základnom tábore. Ďalším bol lekár expedície, ktorý bol o tábor vyššie a spájal sa s horolezcami pomocou vysielačky. Plán bol preliesť alpským štýlom vo štvorici južnú stenu, Boningtonovou cestou. Bonington to zdolal expedičným spôsobom s množstvom vybavenia, ktoré mu množstvo ľudí nosilo do táborov. Alpský štýl je iný. Slovenská expedícia sa rozhodla ísť na ľahko, čo najrýchlejšie. Do dvoch dní zdolať horu a stáť na vrchole. Určili si aj limit. Batohy maximálne ťažké 12 kg. V takomto prípade počítate s každým gramom. Mal jeden varič, jeden spacák a jednu podložku. Nikto z nich nemal pohodlie, aké by ste si možno predstavovali. Vykopať rovinku, rozložiť stan, karimatky a spacáky. Keď bivakovali, sedeli vedľa seba na jednej podložke. Mali minimum jedla. Väčšina váhy batoha tvorilo oblečenie a výbava na lezenie. Plánovanie a prípravy na expedíciu trvali niekoľko mesiacov. Samozrejme tak, ako väčšina prvovýstupov a expedícií sa o nej začalo len rozprávať. Pri jednom z mnohých stretnutí horolezcov. Postupne sa o výstupe, ktorý bolo nemožné zdolať, rozprávalo na stretnutiach viac a viac. Až sa rozprávanie premenilo na plánovanie. A plánovanie na prípravy. Dospelo to až k októbru 1988 a k expedícii na Everest. Akí skúsení boli? V tejto krátkej pasáži sa pokúsim o skromný opis štyroch horolezcov, ktorí sa vydali zdolať nezdolateľné. Jaroslav Jaško medzi horolezcami a priateľmi bol známy ako chlapec, ktorý dokáže liezť na stenu, stráviť čas v úzkom kruhu horolezcov a po boku priateľov tráviť celé dni.
a behom týchto dní, behom 24 hodín, prehovoriť dvakrát. Jaško má na svojom konte niekoľko významných a nesmierne náročných prvovýstupov. Ako napríklad prvovýstup Diretissimo na Grand Pilier a mnoho ďalších v Tatrách, Alpách, Himalájach, ale aj na Aliaške. Jaško mal len 26 rokov, keď sa v roku 1988 vydal na Everest. Len rok predtým sa zúčastnil taktiež expedície na Everest. Jozef Just mal za sebou nesmierne množstvo výstupov a prvovýstupov po celom svete. Zdolal napríklad Nanga Parbat Diamírskou stenou. A to už v roku 1978. Mount Everest v roku 1984. A v Tatrách má neskutočných viac než 200 výstupov a niekoľko prvovýstupov. Just bol absolventom Fakulty telesnej výchovy a športu. Tréner horolezectva, ktorý neustále nad niečím teoretizoval. Podľa Ivana Fialu mal neobyčajné adaptačné schopnosti a vo vysokých nadmorských výškach, kde iní zlyhávali a ledva sa vliekli, sa on prechádzal ako po námestí SMP v Bratislave. Just má vo svojom životopise ešte jeden obdivuhodný a nadpriemerný výkon. V roku 1984 bol Just aj s Fialom členmi tímu, ktorí liezli na Everest poľskou cestou. Pri tomto výstupe, respektíve zostupe, zahynul Jozef Psotka. A Just sa ho vydal hľadať traverzou vo výške 8000 metrov, úplne sám a neznámym terénom, na najvyššej hore sveta a hľadal, až nenašiel telo Psotku. Psychický, ale aj fyzický výkon, ktorý sa nedá opísať slovami a ktorý by zvládlo len málo ľudí, ak by sa do toho vôbec pustili. Jus bol mladý, odolný a nesmierne nadčasový horolezec. Ako jediný zo štvorice dosiahol vrchol Everestu alpským štýlom cez južnú stenu Everestu. Zároveň to bolo týmto spôsobom svetové prvenstvo, ktoré zostáva nepokorené. Just mal 33 rokov, keď sa vydal v roku 1988 na Mount Everest. Mal ženu a dve deti. Peter Božík. Medzi Božíkov najväčší výkon patrí napríklad slovenský prvovýstup na K2, druhú najvyššiu horu sveta, s dvoma Poliakmi. Do roku 2012 bol jediným Slovákom, ktorému sa to podarilo. Vyliezol tam v roku 1986. Božík bol taktiež ženatý a mal dvoch synov. V roku 1988 sa na Everest vydal už druhýkrát, mal 34 rokov. Bol opísaný ako večne usmiatý človek. Dušan Becík má hneď niekoľko prvovýstupov a jeden z najznámejších je jedinečný zimný výstup alpským štýlom na Chho Oyu, čo je šiesta najvyššia hora sveta. Ak vám je meno Becík známe, je to tým, že brat Dušana Becíka bol v rokoch 2008 až 10 ministrom pôdohospodárstva Slovenska. Dušan Becík mal za sebou život plný náročných výstupov na najťažšie hory sveta. V roku 1988, keď sa vydal na Mount Everest, mal 34 rokov. Bol ženatý a mal dcéru. Vedúcim expedície bol asi najznámejší horolezec Slovenska, Ivan Fiala. Najznámejší bol pre mnohé výstupy, prvovýstupy a zdolávanie nemožného. Fiala za svoj život vyliezol až nemožné množstvo hôr a stien. S horolezectvom skončil v roku 1988, po smrti štyroch horolezcov na Mount Evereste. Všetci mali ťažké výstupy a prvovýstupy. Niektoré veľmi nebezpečné, niektoré spoločne. Všetci sa dobre poznali a boli voči sebe lojálni. Pri horolezectve dochádza často k ponorkovej chorobe, kedy vám na priateľovi, ktorého poznáte celý život, vadia úplne banálne veci, ktoré mu dokážete predhadzovať na oči. Je to spôsobené prostredím, do akého sa nikde inde nedostanete. 24 hodín, niekoľko dní vedľa seba. Bez súkromia, v mrazivo pekelnom a skalnatom prostredí. Je len úzky okruh ľudí, s ktorými dokážete ťažké výstupy zdolávať a ktorých zvládnete tolerovať. Oni mali z takéhoto prostredia spoločné skúsenosti a zvládli sa znášať. Toto boli štyria špičkoví slovenskí horolezci.
Ich úspechy hovoria za všetko a dostatočne obhajujú ich profesionalitu. Na expedíciu. Expedíciu zo začiatku sprevádzali bežné problémy, nič čo by naznačovalo blížiaci sa tragický koniec expedície. Nedostatok lán či nezhody s inými horolezcami. Ako bolo už neraz spomenuté, štvorica horolezcov boli poprední nielen slovenskí, ale svetoví horolezci. Svedčí o tom aj ich spôsob aklimatizácie po príchode k Everestu. Je potrebné sa aklimatizovať počas niekoľkých dní, aby telo neštrajkovalo a bolo zvyknuté na teploty, tlak a kyslík tunajšieho prostredia. Väčšina horolezcov sa aklimatizuje skrátka tak, že zotrvajú niekoľko dní pod vrcholom či vystúpia na menší vrch. Štvorica horolezcov to zobrala trochu inak a rýchlo si vybehli na vrchol Lhoce, čo je štvrtý najvyšší vrch sveta. Urobili to neplánovane, spontánne a bez väčších príprav. Bez akýchkoľvek problémov, podľa ich slov, ak by mala hora o 1000 metrov viac, stále by to pre nich bola nenáročná turistika a výstup. Ešte na chvíľu k vrcholu Lhoce. Ako som spomenul, je štvrtá najvyššia hora na Zemi s výškou 8516 metrov nad morom. Keďže to je štvrtý najvyšší vrch sveta, nelezie sa naň komerčne. Prípravy trvajú mesiace, veľa peňazí a väčšina horolezcov zdolá Lhoce s podporou umelého kyslíka. Lhoce má na svedomí množstvo životov a nejeden horolezec tam zahynul. Toto vám trochu viac priblíži, v akej forme a ako moc poprední horolezci boli Božík, Just, Becík a Jaško. A priblížilo vám to možno aj to, ako obťažnú misiu museli mať pred sebou. Po aklimatizovaní sa štvorica pokúsila o výstup. Z prvého pokusu ich vrátilo do tábora zlé počasie a tak sa muselo čakať na vyjasnenie. Počasie bolo pre úspech veľmi kľúčové a neovlivniteľné. Jaška rozbolel zub. Opuchla mu jedna strana tváre a mal podozrenie na infekciu. Doktor expedície mu zistil absces a urobil mu drenáž. Jaško sa o pár dní úplne zotavil. Bez horúčok a opuch úplne zmizol. Nastal čas na druhý pokus. 14. októbra sa vydali na výstup a dostali sa až do výšky 8100 metrov pod veľký skalnatý previs. Plán narazil na prvú prekážku. Nešlo to tak, ako by malo a štvorica musela neplánovane bivakovať. Bivakovali pod skalnatým previsom. Do tábora hlásili, že podmienky sú tvrdé, avšak ide to. Výstup sa teda predlžuje o deň. Po bivakovaní sa ocitli pred skalnatým previsom. Tu musela štvorica čeliť úplne inej prekážke, psychickej bariére, ktorú museli prekonať. Vedeli, že ak prelezú kamennú bariéru, niet cesty späť. Cesta vedie už len na vrchol, aby sa mohli dostať späť dole. Musia prekonať minimálne malý vrchol Everestu. Nemali možnosť prikotviť zlaňovacie laná a kliny. Cez kamenný previs sa nedostanú späť. Je to jednosmerka, niet návratu. Štvorica postupovala nebojacne vpred. Bez problémov prekonali kamenný previs. Kamenný previs, miesto, na ktoré sa prvé dve expedície, ktoré sa pokúšali preliesť južnou stenou Everestu, len zdola pozerali. Štvorica ho prekonala, avšak za akú cenu? Boli pomalší, ako predpokladali, a stalo ich to mnoho síl. Komín skalnatého previsu nebol prekonaný tak, ako očakávali. Hoc komín vyzeral dobre, nebolo to tak. Zasekli sa. Hneď po prekonaní komínu ďalší bivak. Na pláne bolo aj prekonanie traverzy, až k vrcholu to však nestihli. Celý deň prekonávali len komín. Skupina v zóne smrti bivakuje už druhýkrát. Zóna smrti sa nazýva zóna na horách, kde je určitý tlak a riedky vzduch. Väčšinou tu je nad 8000 metrov. V tomto prostredí sa najčastejšie lezie s podporou umelého kyslíka. A prečo? Pretože človek je schopný prežiť v tejto zóne len veľmi krátko. Človek sa pomaly dusí. Neokysličuje sa mu mozog. Čím je človek dlhšie v tejto zóne, je stále viac mimo a zmetený.
lezie skôr inštinktívne, než pri vedomí. Horolezci majú často výpadky pamäte a nevedia, čo robia. Čím je človek v takomto prostredí dlhšie, tým je jeho stav horší. Táto zóna je často príčinou úmrtí. Pobyt v tejto zóne je odporúčaný len na pár hodín, maximálne deň. Aj napriek tomu, mnoho horolezcov posúva limity a lezú na hory bez kyslíka. Štvorica slovenských horolezcov strávila v zóne smrti 3 dni, 3 bivaky, bez podpory umelého kyslíka, bez zásob, na skalách a snehu v mrazivých teplotách, bez spánku. Po bivakovaní pod skalným pásom a po prekonaní komínu mal nasledovať travers, avšak ten neprišiel. Nad komínom opäť bivakovali. Cez vysielačku oznámili, že travers je pokrytý ľadom a musia opäť bivakovať. Celý nasledujúci deň robila štvorica travers, aj napriek tomu sa nedostali až na vrchol traverzu. To bola tretia noc v zóne smrti. Ivan Fiala s doktorom sa zo základného tábora dívali smerom k vrcholu a takmer na konci traverzu o 10. večer videli slabé svetlá. Až vtedy štvorica stavala bivak. Museli byť na tom už naozaj zle. Ráno prišla šokujúca správa. Doktorovi ráno horolezci zavolali s podivnou správou. Traja členovia prestali vidieť. Pobyt v zóne smrti začína mať drastické následky. Ako sa vyjadril Habeler, jeden z najznámejších horolezcov, ktorý s Mesterom prešiel jedny z najťažších hôr. Ja by som bol po prvom bivaku mŕtvy. Oni zvládli 3 dni a stále žili. To, čo urobili, bolo šialenstvo. A je neuveriteľné, čo dokázali. Jozef Just, jediný, kto vidí, zahlásil do vysielačky, že vrcholu sa nevzdá a pokračuje vpred. Spoločne dosiahli južný vrchol a Just pokračoval na hlavný vrchol. O 13. hodine a 40. minúte oznámil Jozef Just, že dosiahol vrchol Mount Everestu. Jozef Just po 3 dňoch v zóne smrti, južnou cestou, Boningtonovou cestou, alpským štýlom a bez podpory kyslíka, ešte raz po 3 dňoch v zóne smrti, dosiahol vrchol najvyššej hory sveta, Mount Everestu. Najväčší horolezci súčasnosti, ale aj tej doby sa vyjadrili, že je to nemožné a že by sa do toho nepustili nikdy. A tak sa nemožné stalo pokorené. Dole. Základný tábor bol po dosiahnutí vrcholu nejaký čas v spojení s Justom. Just začal zostupovať a hľadal stratených priateľov. Prenos bol zlý a blížila sa katastrofa. Počasie sa začalo rýchlo zhoršovať. Aj napriek nepriaznivým podmienkam sa stal zázrak a Just stretol pri zostupe Dušana Becíka. A spoločne sa vydali dole bežnou cestou. Po čase narazili aj na zvyšných dvoch zostupujúcich z južného vrcholu. Všetci štyria sa nakoniec stretli. Zahlásil to do vysielačky Just. Počasie sa naďalej zhoršovalo a stav štvorice taktiež. Jaro Jaško sa stal letargickým a odmietal pokračovať v zostupe. Ostatní ho však neopustili a tlačili. Doslova ho kopali smerom dole. Milan Skladaný, lekár expedície, sa priznal k dopingu skupiny. Mali sme poistku, keby bolo najhoršie. A tá chvíľa prišla. Bolo to zúfale. Zohnal som niečo, čo užívali nemeckí výsadkári. V predposlednej komunikácii som im prikázal užiť tie tabletky. Mierne ich to nakoplo. A aj Jaško začal postupovať smerom dole. Mali pred sebou posledný úsek do južného sedla. Dehydratovaný, nesmierne nevyspatý, hladný, vyčerpaný tak moc, že horolezci zaspávali po stojačky. Po 3 dňoch v zóne smrti a slepý. Nastal ďalší problém. Boli tam už pridlho a s tým sa nepočítalo. Dochádzali batérie vo vysielačke a preto bolo skupine povedané, aby nekomunikovali a iba každú hodinu pípli. Počasie je nevyspytateľné. A v ten deň bolo nemilosrdné. Prišiel taký vietor, ktorý ešte aj v doline metal stanmi.
Nikto si nevie predstaviť, aké počasie muselo byť pri vrchole. Bolo to definitívne. Bola to bodka za expedíciou. Mali nádej, no hora sa rozhodla, že za výstup. Za prechod nemožným výstupom zaplatia horolezci najvyššiu daň. V dolnom tábore čakali na príchod štyroch horolezcov s výbavou, liekmi, kyslíkom a jedlom. No čakali márne. Štyroch horolezcov už nikto nikdy nevidel. Zmizli na ceste smerom dole. Nikto nenašiel ich tela ani veci. Horolezci sa skrátka vyparili. Záver. Tela štyroch slovenských horolezcov dodnes ležia pochované pod ľadom a snehom na Evereste. Je len ťažko povedať, kam sa až dostali. Vieme, že sa držali spolu a neopustili sa. Možno došli ďalej, než by sme si mohli myslieť. No následky troch dní bez dostatku kyslíka a zásob s vyčerpávajúcimi výkonmi v zóne smrti priniesli následky, ktoré ich v kombinácii so silnou búrkou a výchricou stáli životy. Jeden či viacerí horolezci zo skupiny pravdepodobne už nemohli pokračovať v postupe. Zvyšok týmu aj napriek vedomiu, že ich to bude stať život, zostal a z miesta posledného oddychu sa už nepohli. Na tela bolo počas rokov naviaté množstvo snehu a je len veľmi malá pravdepodobnosť, že by sa niekedy našli. Týmu horolezcov zostáva prvenstvo. Jednému z nich sa podarilo dosiahnuť vrchol južnou stenou Everestu alpským štýlom a tento výkon zostáva nepokorený a pravdepodobne aj dlho zostane. Južná stena Everestu sa zmenila. Je posiatá napadanými kameňmi, rímsy sú zaviaté a zladovatelé a výstup na vrchol zostáva nepokoreným výkonom storočia. Ivan Fiala, vedúci expedície, rozpráva o Evereste v roku 1988 len veľmi ťažko. Po nezvestných horolezcoch vyhlásil pátranie. Šerpom a horolezcom ponúkal 10-násobok bežnej taxe, aby ich išli hľadať. Avšak bez úspechu. Hoc množstvo ľudí po nich pátralo, po štvorici sa nenašla ani stopa. Po návrate domov bol Ivan Fiala hospitalizovaný na psychiatrii. Stratu expedície, ktorú mal na svedomí, nezvládol. Čelil niekoľkým obvineniam. Fialu táto tragédia poznačila natoľko, že sa rozhodol skončiť s horolezectvom. A tak sa už viac, až do svojej smrti, horolezectvu nevenoval. Ivan Fiala zomrel vo veku 76 rokov, v roku 2018. Je len ťažko si predstaviť, čo musel tento človek zažívať, ak sa vzdal niečoho, čo bolo jeho celoživotnou vášňou. A tak zostáva prvenstvo a obrovský výkon slovenských horolezcov, ktorých toto prvenstvo stálo životy, svetovým výkonom storočia. Zomreli pri tom, čo milovali, čomu zasvetili svoje životy, avšak hory si ich zobrali pri mladých. Podľa môjho skromného názoru je však potrebné vedieť a rozprávať o ľuďoch, ktorí dokázali obdivuhodné veci a hrdo reprezentovali Československo. V poslednej dobe mám pocit, že sa národná hrdosť akosi vytráca. Avšak každý Slovák a Čech má byť rozhodne na čo hrdý. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Každý váš like, príjemný komentár, odber a zdieľanie si nesmierne vážim a motivuje ma to v ďalšej tvorbe videí a nových projektov, ktoré pre vás pripravujem. Ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Ahojte.